Nevládzem sa už pozerať, akí sú ľudia na seba zlí. Tam, kde sa stráca všetka nádej, nikto neverí na zázraky. Ale tie sa dejú. Dajte mi ruku, pane. Uvidíte sám. Vidíš ten chvost? Pane Bože. Hovoríte, že má liečiteľské schopnosti a vie robiť zázraky? Áno. Keď budem stáť pred Bohom a on sa ma spýta, prečo som zabil jeden z jeho veľkých zázrakov, čo mu na to odpoviem? Zelená míľa. V sobotu o 20:30 na Markíze.